Martin, dneska si dal prvý gól za Dion. Áno, bol to prvý gól, dá sa povedať trošku so šťastím, ale tak padlo to tam, nejak sa to odrazilo aj odo mňa. Takže dotlačené to tam bolo. Bola tam, áno, bol to center a ja som to tam ako keby zošúkačkou dotlačil. A bol tam podľa mňa aj jemný teč, aby som bol spravodlivý. Ale tak no, hovoria, že prvý gól, tak prvý. Tak radosť, je tam radosť, ale tak to, že to nebol víťazný gól, alebo že proste sme nedali ten druhý gól, ma mrzí viac, čiže radšej by som obetoval to a za to, že by sme vyhrali a dneska s chalami oslavovali. Takže tie pocity sú také nalomené, no ale tak je to určite niečo iné ako dorastenecký futbal, ale je to, keď to niekto miluje ako ja, lebo ja to fakt milujem ten futbal, tak vás to baví a ste rád, že dostanete takú šancu sa keby uchytiť a hrať s takými hráčmi ako aj my máme v týme, alebo aj super a získať skúsenosti. Tak asi tie šance proste, no víťazstvo nastalo asi kvôli tým šanciam, že mali sme tie 2-3 gólovky podľa mňa, ktoré keby premeníme, tak je to jasné, lebo super nebol ani na lopte kvalitnejší, ani herne, si myslím, takže tá finálna situácia nastala zápas. Tak určite, ale chalani sú silní, aj naše vedenie je silné, takže my sa z toho dostaneme. Určite nás to posunie nejako dopredu, ale tak sklamenie tam určite je, lebo aj doma sme hrali, čiže to zamrzí, ale myslím si, že ďalší zápas budeme o to silnejší.